Čaute, čaute, vás vítam u nového videa. Nachádzame sa v Antalii, v Turecku. Je začiatok októbra a je približne polnoc miestneho času. Let trval asi približne 2 hodiny. Leteli sme z Viedne s leteckou spoločnosťou Pegasus a ja vám o chvíľu ukážem hotel. Na nás už čaká pred letiskom transfer. Za mnou môžete vidieť medzinárodné letisko v Antalii. My už čakáme teda na transfery naspäť, takže máme taký van, ktorým sa presunieme do hotela. Cesta bude trvať asi približne 50 minút, takže sledujte ďalej a uvidíte o chvíľu možno hotel. Čaute. Dobré ráno, je asi 10 hodín, my sme na raňajky nešli, pretože sme včera jedli v snackbare asi o 3 alebo 4 rána, takže sme ešte doteraz dosť najedení, takže ideme si spraviť len takú rýchlu rannú prehliadku hotela, ideme sa pozrieť, že čo nás tu čaká, kde sa čo nachádza a potom pôjdeme jesť až na obed. Tak vám to tu narýchlo ukážem. Potom vám ukážem určite aj izby, a len musíme to trochu predtým upratať a potom vám ukážem určite aj areál hotela. Zatiaľ len takto v rýchlosti, tak poďte sa na to pozrieť. V 7 minútach chôdzi od hotela sme sa dostali k pláži. Tu môžete za mnou vidieť našu hotelovú pláž a názov hotela. Čiže každý hotel, alebo teda väčšina hotelov, ktoré tu sú, majú svoju pláž, kde sa dostanete so svojím náramkom. A my máme all-inclusive hotel, takže všetko vlastne, čo tu je, jedlo, alkohol, tak máte neobmedzene k dispozícii. Sú tu samozrejme aj bary, ktoré nepatria k hotelom, kde môžete chodiť, ale to už si vlastne platíte. Tak ja vám teraz ukážem, ako vyzerá teda táto hotelová pláž, čo môžete od toho očakávať a aké jedlá tam sú. Takže prvý deň takmer za nami, je 7 hodín, ideme na večeru. Dnes som vám toho teda veľa nenahral, pretože sme sa snažili prvý deň trochu zorientovať a behali sme medzi bazénom a plážou a teraz sa ideme pozrieť na večeru, čo nás tu čaká. Ináč areál je naozaj veľmi pekný. Môžete to vidieť aj tuto za mnou. Sledujte ďalej. Čaute. My sa nachádzame už v meste. Ak som vám nespomínal, tak sme v meste Evrenseky.
Hotel máme naozaj pár krokov od začiatku tejto promenády s obchodmi alebo tureckými bazármi, alebo ako by som to povedal. Za mnou môžete tiež jeden vidieť a odporúčam si to prísť pozrieť, je to naozaj zaujímavé, ale teda pre mňa to nič nie je. Je tu strašne veľa fejkov, ktoré teda mňa teda neláka si kúpiť. Okrem nejakých tradičných tureckých potravín to nie je úplne pre mňa zaujímavé. A ešte spomeniem to, že tí predavači sú naozaj doterní, takže snažia sa vám predať všetko a zatiahnuť vás tam. Takže pozrite, ja vám to nahrám, uvidíte, či sa vám to bude páčiť. Pokiaľ môžem, tak nahrávam všetko, kým ma nezatiahnu dovnútra do obchodu a môžete vidieť, že sa tu predáva naozaj všetko. Teraz sa nám tu snažili predať víno z granátového jablka. Chutilo to teda naozaj veľmi zvláštne a máte tu strašne veľa cukroviniek. To si myslím, že to môže byť zaujímavé, chutí to naozaj dobre. A potom ako som spomínal, oblečenie, fejky, parfémy, všetkých možných značiek. Úplne v inom balení, čiže už na prvý pohľad je vidieť, že to originál nebude, takže nemyslím si, že sa to oplatí skúšať a riskovať to. A možno sa to bude podobať na tú vašu vôňu, ale počasie zistíte, že to originál teda nie je. Takže moje odporúčanie je kúpiť si tu koreniny a nejaké cukrovinky, inak by som to asi neriskoval. A kozmetiku, ak si zabudnete niečo priniesť z domu ako ja, ústnu vodu, tak si ju to pokojne kúpte. Tak čaute zatiaľ, ideme na hotel a späť, máme tam program, takže už sa tešíme, dáme si drink a pozrieme si program. Čaute zatiaľ. Došli sme sa pozrieť na program a napriek tomu, že tu mám ešte nedopité mojito, vám ukážem, ako vyzerá tento areál a zoberiem vás aj na program. Tak poďte. Dobré ráno, druhý deň pred nami, je asi 9 hodín a my sa chystáme na raňajky, dnes si ich nenecháme ujsť, tak ja vám sa pokúsim natočiť, ako toto vyzerá, tak pozerajte ďalej.
za nami a ja idem ešte hore do kaviarne. Káva čaj samozrejme bola k dispozícii aj dole, ale hore v kaviarni je väčší kľud, takže pôjdeme radšej tam. Samozrejme, okrem jedného baru sa mi zdá, to je írsky pub, tak vlastne všetky tie nápoje, aj alkoholické, káva, čo je vlastne zahrnutá all inclusive, ale ako som spomínal, hore úplne na vrchnom poschodie je írsky pub, kde je len zahraničný alkohol a je to tam všetko vlastne spoplatnené. Ale zase môžem povedať, že ten pub je naozaj pekný a máte tam kľud. Nikto tam včera nebol, keď sme tam boli večer.